Býva sa nám tu strašne dobre, strašne. My sme s manželom sem prišli iba pred pol rokom, ale sme to neoľutovali. Býva sa nám tu veľmi dobre, zvykli sme si v podstate do týždňa a my dvaja mestskí ľudia, my sme boli čisto mestskí ľudia, 39 rokov sme žili na meste a napriek tomu sme si za týždeň zvykli. Veľmi je tu príjemné. Náš prípad bol taký ten zvláštny trošku, lebo my sme dom s manželom kupovať nechceli, ale náhodne sme sa teda dopracovali k tomu, že sme zistili, že tu v Jure nad Hronom tento domček stojí už hotový a čaká na majiteľov. Pošli sme sem a jednoducho obidvom sa nám rozhostil úsmev na tvári. A jednoducho sme pocítili, že toto je náš dom. Nemám potuchy, prečo, na základe čoho, ale jednoducho silný, pozitívny pocit sme mali. Radili sme sa s jedným priateľom, ktorý býva v Čechách a venuje veľmi veľkú pozornosť týmto montovaným domom a sleduje ich vývoj dlhé roky, tak jeho sme pozvali na obhliadku, aby pozrel zo svojho pohľadu, bo on o tom vedel veľa, my ani sme len netušili, čo to je montovaný dom. No a prišli, pozreli a veľmi nám to schvaľoval. Všetko, čo videl, pán Garaj, ktorý nám to teda sprostredkovával, odpovedal na všetky odborné otázky a dostali sme súhlas. To bol prvý človek a druhý bol môj otec, ktorý je murárom, veľmi pedantný murár a toho som zavolala, aby pokúkal murárske práce a veľmi sa mu páčilo. Nenašiel dokonca ani jednu chybu, čo teda ako v prípade môjho otca je zázrak. No a už keď on povedal, že ozaj je to urobené naozaj veľmi pekne aj po murárskej stránke, tak už nám nič neostávalo, len to kúpiť.